Takže zdar, idem to skúsiť otvoriť jednu krabicu, lebo iba na jednu mi ostali penášky, keďže som teraz pred chvíľkou prejebal 18 €, jak úplný tragéd najväčší, tak si ideme vylosovať, ktorú z týchto otvorím, čiže začneme z toto. And then tyky, dva špendly, vyletel čert z elektriky, baba sa ho zlákla, padra na 3 hovna, ten. A ty hýbaj z kola ven. No to mi teda popiči. Samá kokotina z tejto krabici, ale však dobre. Vyšlo to. Uvidíme, čo z toho padne. Volačo, aspoň to SGčko. Ach, hemoglobinky. A tak furt lepšie ako drotom do oka. No nič. Faktoriňu. No, vyzerajú po piči celkom. Ale asi nebudem používať, tieto sú kdežto pre mňa krajšie. Možno tieto si dám za CT, tieto za T. No aj tak to môžem spraviť. Koľko vlastne stojí? Aby to sme vedeli, že koľko som nás priebal. 36 centov, čiže euro 50. No, však dobre. Čiže v najbližšej dobe už krabicu otvárať asi nebudem, keďže padli tieto úžasné veci z toho. Takže na čus.